Poďme sa ponoriť do témy daňovej uznateľnosti straty z potravín po záruke. Máme tu podklady zo slovenského zákona o daní z príjmov, týkajú sa bežných, balených potravín, teda čo ak firme tovar expiruje a musí ho odpísať? Ako to vlastne je? V zásade platí, že takáto strata môže byť daňovo uznaná. Ale pozor, nie je to automatické. Aha, takže sú tam nejaké podmienky. Presne tak. Zákon stanovuje veľmi špecifické podmienky, ktoré treba splniť. Nie je to len o tom, že tovar prešiel dátumom spotreby. Rozumiem. Poďme teda na detaily. Základom je zákon o daní z príjmov číslo 595/2003. Ten v paragrafe 21 hovorí, čo nie je daňový výdavok. Všeobecne výdavky nesúvisiace so zdaniteľným príjmom. Ale ako sa to konkrétne vzťahuje na expirované zásoby? Áno, ten paragraf 21 je kľúčový. A pre túto situáciu je rozhodujúci jeho odsek 2 písmeno M. Ten hovorí celkom jasne. A čo presne tam stojí? Stojí tam, že výdavky, teda vlastne škoda vo výške obstarávacej ceny zásob vyradeného tovaru z dôvodu uplynutia doby použiteľnosti, nie sú daňovým výdavkom. Čiže v princípe smola pre podnikateľa. Na prvý pohľad áno, ale je tam dôležitá výnimka. Výnimka, tak sem s ňou, tuto začína byť zaujímavé. Tá výnimka platí, ak daňovník vie preukázať, že ešte pred uplynutím tej doby použiteľnosti urobil opatrenia na podporu predaja. Opatrenia na podporu predaja. Čo si pod tým máme predstaviť? Zákon ako hlavné opatrenie spomína postupné znižovanie ceny, teda jednoducho povedané poskytovanie zliav. Zľavy, logické. Áno, ale podstatné je, že celé to dôkazné bremeno je na daňovníkovi. Musí vedieť preukázať, že tie kroky naozaj urobil. A to preukazovanie, to je často tá náročnejšia časť. Takže nestačí len povedať, blížila sa záruka, tak som to potom vyhodil. Musím dokázať, že som sa aktívne snažil to predať za nižšiu cenu ešte predtým? Presne tak. Cieľom zákonodarcu bolo zrejme motivovať firmy, aby minimalizovali plytvanie a pokúsili sa získať aspoň čas hodnoty späť. Čiže ak sa tovar predá so zľavou, strata je uznateľná. A ak sa ani napriek zľavám nepredá, musí sa zlikvidovať? Aj vtedy je tá konečná strata z likvidácie uznateľná. Pretože boli vykonané tie preukázateľné kroky na podporu predaja. Rozumiem. Takže tá aktivita pred koncom záruky je kľúčová. Je to vlastne snaha zosúladiť daňové pravidlá s ekonomickou realitou. Presne. A nielen s ekonomikou, ale aj s tlakom na znižovanie odpadu. Predstavte si, obchod má jogurty, ktorým končí záruka. Ak ich týždeň pred koncom zlácní, povedzme o 30%, potom 3 dni pred koncom o 50% a všetko to riadne zaeviduje, tak prípadnú stratu z tých, čo sa nepredajú a musí ich vyhodiť, si môže dať do nákladov. Áno, ale ak ich len nechá v regáli bez zľavy a po expirácii ich jednoducho vyhodí, tá strata uznaná nebude. Jasné. Spomínali ste aj nejakú inú možnosť, okrem zliav? Áno, zákon pozná ešte jednu cestu. A to je bezodplatné odovzdanie potravín Potravinovej banky Slovenska. Aha, darovanie Potravinovej banke. Presne. Aj v tomto prípade je tá vzniknutá škoda, teda obstarávacia cena tých darovaných potravín, daňovo uznateľným výdavkom. Je to alternatíva, ktorá má aj silný sociálny rozmer a opäť znižuje plytvanie. A predpokladám, že aj tu platí nutnosť dokumentácie. Samozrejme. Musí existovať riadny doklad o odovzdaní Potravinovej banke. Bez dokladov to opäť nejde. Takže zhrnuté, buď preukázateľné zľavy pred expiráciou, alebo darovanie Potravinovej banke. To sú dve cesty k daňovej uznateľnosti. Presne tak. Čo to teda znamená v praxi pre podnikateľov, ktorí pracujú s tovarom podliehajúcim expirácii? Nielen v potravinárstve, ale aj inde. Znamená to, že musia mať naozaj dobre nastavené interné procesy. Nestačí len vedieť, že sa blíži expirácia. Musia mať systém. Áno. Systém sledovania, systém postupného znižovania cien alebo systém pre darovanie. A čo je rovnako dôležité, systém dôslednej dokumentácie. Interné smernice, záznamy o precenení, evidencia predaja z zľave, doklady o darovaní. Všetko toto. Lebo pri daňovej kontrole budú musieť tieto kroky preukázať. Bez toho je strata z expirovaného tovaru jednoducho daňovo neuznateľná. Takže záverom, pre firmy s takýmto tovarom je zavedenie a hlavne dôsledná dokumentácia systému zliav pred koncom záruky alebo evidencia darovania absolútne kľúčová. Nielen pre snahu maximalizovať tržby alebo minimalizovať odpad, ale priamo pre daňovú uznateľnosť týchto často nevyhnutných strát. Presne tak, je to priamo naviazané na daňový výsledok. A to nás privádza k takej záverečnej otázke na zamyslenie pre každú firmu, ktorej sa to týka. Sú naše interné procesy a naša dokumentácia naozaj nastavené tak, aby sme v prípade kontroly vedeli spoľahlivo preukázať splnenie týchto zákonných podmienok? A nie je len o dane však. Je to aj o efektívnom riadení zásob. Presne. Efektívny manažment zásob a v neposlednom rade aj otázka spoločenskej zodpovednosti firiem.